Čo ľudia, máme zase problém. Zase som natočil Minecraft a zase sa mi neuložil. Minulý diel, čo som točil. Teda nemôžem vydať, lebo nemám. Ale je to moc smiešné. Staval som tam dom, ale ja vám teraz ukážem, no. Tuto som skončil minule. Dosť dreva sme minuli. Ako? A pozri, kto ide. No, lebo keby bude. OK. Poď rýchlejšie. Takže toto sme spravili s tým domom našim. O! Jo. Hop. Nič veľa sme nerobili zase však. Ani ku mne nedojde, tak na čo ku mne uteká. No. Aj tento ku mne nedojde, na čo ku mne uteká. Ja to nechápem. No, proste sme tu spravili 2 kúsky podlahy. Tu. A sme tu spravili len toto. A túto hornú stenu. Tak toto tu vyzerá. A urobili sme len toto. Toto crafting to som si len dal tak. Som nemal lopatu. Takže dneska by sme mohli akože ísť. Jak sa to volá? Urobiť podlahu. Ježiši, a to prekvapenie, čo sa týka niečo sa zhoršilo. Potom vám to poviem, keď bude to prekvapenie. Takže neviem, či nám to zajtra vyjde. Fú, dúfam, že. Keď nie, tak to nebude moc dobré. Ale fakt ja neviem, či nám to zajtra vyjde. A toto, čo som akorát spravil, keď nedočiahne nás. Ježiš, ja som noob. Tak to spravil. A prečo to nejde, keď na to klikám, by som chcel vedieť, ha? No už to ide. OK. By to malo ísť. Ešte jedno. 3. Si bolo to, jak sa míňa to drevo. Ho. 4. Ešte ide dole ten tieň. Niečo sa robí. Dobre. Zase musím. Tak je OK. Vystačí potom 10. Dobre, a teraz ešte my sme v tej izbe. Okay. Od steny 1, 2, 3. Od steny 1, 2, 3. A na štvrté je to. Jo, a tuto to nie? Ne, OK, takže dobre. OK. Takže
sa dá. Prečo to robím, keď mám takého? Toto takto. Lopatu teda nemám. Ježiši, lopatu. OK. Kde? Jaj. Takže dúfam, že to prekvapenie vyjde, ale neviem, asi na 20%. To nie je teda moc veľa. Hop. Jop. Tak. Takto. 2, 3, 4, 5, 8. Vidíte, že viem rátať? Ale rátať s týmto to asi nie. Ježiš, ja som si mnou všetko trafila 40. Nie. Už nám dochádzalo. Koľko to je odsedený? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne. Takže takto. A keď to vykopem a dám tam podlahu, tak sa k vám vrátim. Ale ešte nie, lebo vám chcem niečo ukázať. Počkajte. Tak, a teraz vám to ukážem. 1, 2, 3 a to je všetko. A ok, ľudia, som spravil toto a nám došlo drevo, takže úplne že. A tu som videl slepočku z okna. Nie z mojho reálneho okna, ale takto v Minecrafte. John Cena! Poďme si dám. Vidíte? Na prvú. OK. To si robíš sa na to. Počkaj, nebudeme čakať, aby sa nám to vyplatilo. Takže si vyminieme a potom... Ježiši, tu je more. Ovca. Čo tu ešte? Počkaj, tak to ideme preskúmať. Tu som ešte nebol. Tam je druhý ostrov, tam by sme si mohli postavať most niekedy v budúcnosti. Tak to by bol super. Toto je najlepší velt. To je úplne bav. OK, ale sa s tým jeva, takže rýchlo naspäť. To? Kde máme si ako teraz? To je toto, OK. Ježi. To sa robil ten piesok, že?
Jo, áno. Job. Máš do gute job? Ne. Keby ste vedeli, odkiaľ to mám, tak určite sa nepýtajte. A kto je so mnou v triede v škole, tak ten bude vedieť. Máš do gute job? Máš do Máš do gute job? OK, tak dám si piecť tieto 3. A molíte sa, aby bol v druhé toto. 64 stakov. Si robí srandu. Yes. Vyspíme sa, môžeme pokračovať. Bum. Takže som späť. A teraz akože idem urobiť túto podlahu a potom sa jasné, že ku vám vrátim. No ešte som vás zabudol povedať, že na YouTube to vyskúšam spracovať lepšie ako obraz a ty vole, futbal je tak nejak, kto tu vreší, ty vole. Že ste nepočuli. A čo som to chcel? Že teda aj na mobize som si dal úplne, že Full HD, lebo tablet ide môj na Full HD. Ale uvidíme, aké to bude na YouTube a na YouTube sa to budem čo najlepšie vedieť snažiť, nie vedieť spracovať, takže uvidíme sa potom. Máš do gute job? Máš do gute job? A zabudol som niečo povedať. Neviem, koľko bude FPS, pretože fakt možno, že to bude dobre lagovať, keď to mám na Full HD, ale neviem ako Minecraft, takže možno, že to bude najhoršie lagovanie, alebo možno, že to bude tak. A tuto sa spravia 7, takže pozrite. Som sa takto. Že 1, 2, 3, 4. Ne, dáme 4, jak to vyzerá tak dobre. Potom sa k vám vrátim. Máme veľký problém, drevo došlo. Takže ideme hore. No takto som to dokončila hore, to už ukončím aj na budúce, to budeme už robiť. Ideme teda hore. Už sa nám tam kurátko pečie. Ne, do pečie. Ty vole, tak to som mohol dať. Ja tak, počkaj, dáme aj toto, na túto. 3, 4, 5. Aha, tak to som. Takže dúfam, že nebude to až tak sekať. Takže podlaha sa vám zdá, že Ježiši podlaha, ale zase to bude už viac vyzerať ako dom. Takže sa môžeme aj na to nájsť. Dobre, čaute ľudia, majte sa a ešte vám niečo ukážem.